Ahojte, vitajte pri videonáhľade na bundu Atlantic Plus od výrobcu Pentagon. Je to veľmi pekná bunda, všimol som si na štítku nápis After Duty Series, to znamená, že to je nejaká bunda po službe, inými slovami alebo v preklade do našej reči. Je to bunda taká pekná na bežné nosenie a respektíve akékoľvek nosenie do mesta alebo do práce, jednoducho vôbec to nevyzerá nejak vojenský. Napriek tomu si zachováva mnoho takých, povedzme, výhod alebo takých zaujímavých prvkov, ktoré bundy taktického charakteru zvyknú mať. Hej, kopu viacej vreciek a samozrejme nejaké kvalitné materiály. Jakub nám ukáže zbližšia teraz túto vnútornú časť, pretože práve táto Plus Atlantic sa od klasické Atlantic líši v tejto počívke. Hej. Čiže z vonkajšej strany, aby sme mali ísť postupne, je nejaký 100% nylon ripstopový. Hej. Ten ripstop zabezpečuje ešte väčšiu odolnosť materiálu pri nejakom ľahkom prevedení. Tá bunda je nielenže vetroodolná, vodeodolná, ale má aj veľmi dobrú odolnosť voči odieru, dlho vydrží, jednoducho nemusíte sa báť, keď aj v lese ju použijete a prebehnete niekde medzi kriaky, že sa ten materiál nejak rýchlo zničí. Tá bunda má aj membránu, čo ale nie je to najpodstatnejšie, podstatné pri tejto bunde je spomenúť, že má podlepené švy. Vy keď si vlastne kupujete bundu a nevidíte to nikde v popise, tak takto to môžete odskúšať. Povedzme, že keby ste mali tú bundu možno skúpiť, ale my vždy tieto údaje uvádzame. Čiže všade, kde to je prešité, hej, na všetkých miestach, je to ešte podlepené. To znamená, že nielen, že tento materiál nepremokne, ale nepremokne to aj v miestach, kde je tá bunda prirodzene náchylnejšia na premoknutie. A keby aj z vnútornej strany je ešte membrána Stormtex, ktorá tú vodu ešte vie zadržať, ale zásada, že tá bunda je teda povrchovou vodeodolná a s podlepenými švami. Ďalej, membrána nám pomôže aj zachytiť vietor. To znamená, že keď fúka silný vietor, tak táto bunda stále poskytuje nejaký ten komfort pri nosení, vzhľadom na to, že ten studený vietor sa nedostane cez tú membránu. Pritom samozrejme, že membrána nejakú tú priedušnosť má. Tá priedušnosť je podporená alebo nie je podporená, nemá vlastne pod ramenami, respektive pod pazuši otvory, čo som vlastne teraz chcel, alebo myslel si, že má. Bunda, aby som ju niekde zaradil, je vlastne nejaká prechodová bunda, zároveň možno na nejaký začiatok zimy. Hej, ona samozrejme, že tú počívku má flisovú, čiže vrchný materiál 100% membrána, podlepené švy a znútra sú ešte dve takéto vrstvy jemného teplého flisu. Tá bunda je stredná, ale môžete ju v zásade používať aj v zime. Hej? No, pri tom všetkom poskytuje tú vodeodolnosť, zapnem si to, mám na sebe veľkosť M, ja mám 173 cm výšku, zhruba 75 kg, som typická M-ková postava. No a táto M-ková mi vyhovuje. My odporúčame tieto bundy nosiť alebo kupovať u veľkosti, ktorú zvyknete bežne nosiť. To znamená, že ak ste L-kovi bežne, odporúčame L-ko, XL-kovi, XL-ko a tak ďalej. Hej. Tá bunda má nejaké sťahovanie v predlaktí, hej, je možné si v predlakti tú bundu stiahnuť. Je možné ju taktiež stiahnuť v spodnej časti po obvode, aby sa vám napríklad vietor alebo aby vás nepodfúklo. Má kapucňu, čo je veľmi podstatné, ktorá je skutočne veľmi rýchlo dostupná v prípade potreby. Áno, je možné ju stiahnuť v týchto častiach a prispôsobiť si tak ten obvod vlastne potrebám, ktoré máte aj podľa počasia. Ďalšia výhoda, alebo teda samozrejme, dá sa povedať pri takýchto veciach, je, že je vyslaná jemným flisom aj v tejto časti, kde sa dotýka tváre a môže v prípade, že by tam ten flis nebol, vytvárať nekomfort. Bunda má vrecka dve tu, hej. Je to znútra vyslané tým jemným flisom.
pekne to zohrieva v zime ruku, aj keď tam nemáte rukavicu trebárs. Hej. Ďalšia vec je... Ďalšia vrecka sú kde? Ak sa otočíš, tak ukážem zatiaľ, kým si spomenieš, kde sú všetky vrecka, ešte po trošičku bližšie. Takto vyzerá vlastne podlepený šev. Z tejto strany je takéto podchlopňu, alebo ako to nazvať, je vlastne takýto otvor na vetranie, ktorým sa dostávate na tú vnútornú časť podšívky. Krásne tu vidieť práve na tom bielom nylone podlepený šev. Je to širšie, je to zhruba 2 cm široké, krásne to vie. Skutočne veľmi pekne je to vidieť, takže veľmi ľahko si viete zistiť, či tá bunda takéto niečo má alebo nie. A celkovo pre tú vodeodolnosť, neprevokavosť, neprefúkateľnosť alebo odolnosť voči vetru, ako chcete, je to asi jeden z najpodstatnejších parametrov. Dobre, Jakubovi ďakujem, ja som si medzi tým spomenul, kde sú ďalšie dve vrecká. To sme aj. Sú z vnútornej časti, zhruba v oblasti prs. Máte tu vlastne asi takéto dosť veľké otvory, hej, ja neviem, na peňaženku, na niečo, čo by ste chceli mať vlastne dobre ukryté, hej, mne napríklad tieto tu časti, tieto tu vrecka poskytujú úkryt pre peňaženku, kľúče alebo nejaké veci, pre telefón, drahšie, ktoré chcete cítiť, že ich máte na tele, nechcete ich mať vo vonkajších vreckách, lebo sa bojíte zlodejov a podobných vecí samozrejme, alebo nejaké straty, že vám to vypadne, samozrejme sú zipsovateľné. Áno, všetko je tu značkové, tento hlavný zips je IKK-čkový, tie zvyšné zipsy sú THC-čkové, tiež značkové zipsy, no a patenty, ktorý je, jeden je dole, a jeden by mal byť hore, ak sa nemýlim, by mal byť, nie, Prima, alebo ak sa to volá, to je jedno, tiež je to kvalitný patent, ktorý vám vydrží, naozaj Pentagon používa tieto veci veľmi kvalitné. No a chlopňa na prikrytie zipsu, aby tá bunda naozaj tú vetrodolnosť a vodeodolnosť spĺňala 100%. Aby nestracala nejak teplo, alebo neprenikal vám vzduch po prípade vlhkosť cez ten zips. Čiže toľko k bundičke. Bolo, tačuje sa nám trošku ešte. Toľko k bundičke Atlantic Plus. Je to skutočne, čo sa týka materiálového prevedenia, skvost a nehovorím o strihu, ten je úplne najmodulý tradične. Veľmi dobrý, veľmi taký anatomický a sedí pekne. Ďakujem.